Čaute, vítajte pri novodelí multiplayer let's playu a hrám tu ho shifterom. No, to kde som... si? Tu. To jsem blázen za kamerou. Jo. A odsli jsme si to v nejakom biome. No a hráme Minecraft 1.3, ako jedna. Každý. Lenže každý hrá single playery a ja nechápem, jak sa mi podarilo rozbehnúť server na 1.3. Ale skrátka sa mi to podarilo. Lenže budete musieť odpredniť lagy, keďže vlastne Optifine ešte nevyšiel na tej verziu 1.3. Ale X-Ray už je, to je zaujímavé. Fakt? Áno, bratci stiahovali X-Ray. Rus toho vol. Pober drevo. OK. Aj kravičky? Kravičky poberáme potom. Treba zobrať mlieko. Spravíme si Jaffa Cake Factory. Neviem, kým ti kukávaš Yogscast. Tak tam hrali Tekkit a v Tekkite je taká čestka. Tam vložíš item a môžeš ho vymeniť v podstate za iné itemy. Napríklad vložíš tam diamant, ono ti vyjde 10 stakov oných. Alchemical chest sa to volá. Spruce wood? Čo to je? To je teda fakt. Inteligentné. A tie krávy sú inteligentné naozaj. Tak jak sa to mohlo podariť rozbehnúť 1.3 server? Ja neviem, ja som niečo nakopíroval, premenoval a to len tak inštinktívne. Ešte ja, že čo, skúsim to. A všetci hrajú single player a my hráme multiplayer. Zabijam tie kravy. No a počas let's playu budeme tu hrať len my dvaja. Vám budeme hovoriť, čo sa zmenilo. Tak mi to laguje. A mne troška. Nevýhoda tohto serveru. Laguje, lebo je v podstate ako by v alfa verzii. Ne, beta. Rozdiel medzi alfa verziou a beta verziou je, že alfa je... skúšajú vývojári a beta verziu skúšajú okolití ľudia. Mhm. Prečo si spravil čestku? Čo? Ja sa mením sťahovať. Do teplých krajín. To by znelo dvojmyselne. Ja budem počúvať okolie jedným mužkom, takže jedno sluchatko ide dole. Jedno sluchatko pôjde dole. Nie, kura. Chicken. Ale by som prakticky nemal byť na kompe. Ja zatiaľ ona. Pozabijam kuráta. Len tak, medzi rečou. Á, mám aj druhú. Našiel som dieru. Ide k tebe niečo. Je to kráva, že je to nejaký hráč. To som ja. Nebíme. To je kráva. Ej, ty si kráva, aha. Hej, tu je ináš taká diera, poď sem. Tu sa spávame na... Aj tam skeleton. Takže nech sa páči, schovávaj sa. Nech sa páči, môžeš sa schovávať. Čo je, bubný? Ani. Au. Len si ho nám poštval si ho. Ježišmaria, práve som to zlomil. Ah. Zombík. Jedno máme dosť. Potrebujeme uhlie. Rýchlo poď sem dole. A čo ma búcha? To je jedlo. Poď, musíme rýchlo spraviť jedlo. Tu sa usalašíme. Sprav tú dieru. No tak ne, tak. Tu. Uj. Vyhýluj ma. Prečo? Skoro nič nevidím. Dobre, tu. Nebuchaj ma.
Jak to nebuchám? Tak ma nebuchaj. Já potřebuji jediné světlo. Pojďte hned kontrakt. Sprav si vlastný. Tam máš kobl. Já jdem spravit děru, kde se zatím usalašíme. OK? Já robím děru. Já robím lepšiu. Zdraví zvukáčka. Nejdu, nebo zombie do kill. Kamarád tu je a on ho pozdravuje. Ten milý člověk. Jedno srdiečko. Jedno srdiečko. No. Epi. Ještě skápem a já. No, ako vidíte, Gravel má novou texturu. Kangaroo. Tam je dungeon. Dungeon. Vojde. Dobré. Vlastně Changero nazývaný X-Ray. Já tomu hovorím X-Ray, ale tak... OK. Je to pekné, vie. My potrebujeme uhlie, neviem nájsť žiadne. Ježiši Mario. Je to pekné, ale vieš, kde sme? Takže ja som taký. Ne. Tak sme v jaskyni. Já mám pol srdiečka. To je také pomenovanie. Jsme v děre. Našel jsem tvoje věci, čorking. Hihi. Ach já idem rešetit Minecraft. Ináč. Čo robíš? Rešetuje Minecraft. Okay. Ináč? A nevím, či mám i za DJ, alebo za Mahia. To je jedno. Čo? To je jedno. On som v tej diere. Ktorý lepší? Nepadá nej do toho. Najlepší shifter. Ty si mal pri sebe iba tak málo veci? No kebu, prečo to padá? Ja neviem. Nepločkaj. Ešte? Aha. Tu sú. Tak, dobre, všetky. A tak to rozhodl D4. Takže já to asi teraz nezapněm. To si robíš sám? Lebo mi to padlo. Ne, padá mi net. Asi mi ho vypoja. Nevím. A do toho celý net laguje, všetko laguje. A naskočilo 30. Skúsim to rozchodit, ale... O, no je to bugle. Lagy. Lagy budú gigantické. To sú... Väčšie než normálne. Jo. Takže sa to sa bude volať ich 0 až 2. 0,3. Hovorím 0 až 2. Mm-hmm. A to si ešte aj dozverím. Ja čakám, že to pôjde do minusu. Minus 4. Že mi to bude vrátať. A rodi sa, že mohol si sprav, mohol spraviť meč. Tento zombík ma v tom utvrdzuje. Ej, on mi chce vyraziť dvere! Čo ti šibe? My máme dvere. Ja som si spravil dvere a on mi ich chce vyraziť, on mi ich normálne mlátil. Ideš preč, zalogovaný zombík. Á, to bude tá dieča. Zalogovaný zombík, choď preč. No god, skoro žiadne pluginy tu ešte nejsú. No, nie, toto není, takže... A, beta verzia! Má Harry veľa späť. Ha, má Harry naspäť. Potrebujeme uhlie, poď, hľadáme uhlie. Na mojej obrazovku inak celkom dobre vidím tme. Ja som tu. Braň ma, Creeper vzadu, draj!
Čo robíš, sypak? Čo to bolo? Jeden bug. Ja mám bez srdiečka, rýchlo sportu. Áno, ale fortneme sa, lebo nechceme sa oné. Zabil sa. Ak mi vyhodíte vec, ak mne vyhodíte vec. Praň mi veci. Jaké? Žiadny si nemal. Ty zombík zožral. Zombík žere veci vždycky. Z inventára rovno. Posolené. Áno, presne. Presne. Uhlie. Čierne zlato. No sa nie. Čierne diamanty. Áno. O, železo! Jú, presne, tu mám dieru. Diera v strope. Ajajaj. Ja to vidím, asi o všetkom spievať. Veľká černá diera. Černá diera vo vesmíre. Mí kompík laguje. Áno, zo ťaženia dostávate XP. Z ťaženia... Po novom. A veci, ktoré sa musia prepáliť, tak dostanete XP až po vypálení. Čo je celkom fajn, nie? Díka. Musíme furt za... Hej, ka, potrebujem ísť hore. Tam bolo hore. Počkaj, takže železo. Takže tu není budím na home. Není tu home. Videl to? Není tu home, není tu právo na domov. Nemáš tu právo moc. Ale my potrebujeme ísť hore, potrebujem si tam spraviť základňu a nejaké základné veci. Ha! Creeper! Zdrhaj! No. Prečo ja mám na nič také šťastie? Vybuchol, dokým si ty to povedal. A... Kostivec! Tam je lamer. Je. Á, lamer, zabij ho, zabij ho. Statočný rytier. No, keby som mal meč, tak aj som, ty vole. Aha. Ja som ti hodil. Ja furt ho nemám. A až teraz som ti hodil. Čakajte odmena, statočný rytier. Teraz ma budeš brániť. Jeeeee. Poďme rýchlo. Hej, ka... Ja potrebujeme sa dostať von. Posrdiečka. Hopla. Zabij ma a zober moje veci. Ne, prežiješ tu. Tak to ďal to ne. Back. Istý, istý. Ja a prežiť. Ty a prežiť, no to tiež pravda, no. Poďme sem, potom. Si za mnou? Creeper! Kde si? Zdrhaj! Kde si? A keď ja nevidím, kde si? A? Ty si vyšiel von? Ja som ti uvakal zdrhal. On bol do creepera. BAM! Proč som ho našiel? Našiel som ťa. Čerkujem veci. Až keď sa ip... To vždycky nájdeš kamaráta až potom ako zomre. To je šťastie. Je slnečko svetí. Radujú sa deti. Kde je naša sprostá jaskyňa? Chcem sa schovať. Počkaj, však na čo sa schováme, však ide. Ja som nočný tvor. Čo si našiel? Ja som nočný tvor. Oči mi to kráva. Kde si dopil? Jedno. Á, vidíš menovku. A ja. Dobre. Tvoju úplne špinavú. Teď ale sa tam ide? No teď ale to sa ide voľno, ale neviem, či tam máš dom. Teď ale to. Áno, teď ale to, tam je to hore. Ty si nechal otvorené dvere, ty si blázen. Vidíte, mám otroka. Čo?
Veď mám otroka. Koho, prečo ideš furt sa mnou? A pekne mi to laguje. Mne laguje. Ale mne. Prečo máme veľkú truhlicu a... Že či už vyriešili bug s tými torčkami? Nie, už ho vyriešili. Že keď si dal do diery... 1x1x1 torčku, takže nesvietila, že tam bola sama tma. Toto čo? To som nezažil. Ale to pozri, toto je bugnutá. Ja ju otvorím a ona je teraz, že je teraz zatvorená? Není. To aj mi sa stáva taký bug. Není. A mne sa to stávalo. Prečo nemám kvantové boty, ktoré sú len na ITčku? No si kvôli tomu, že sme na, není na ITčku, no. Au! Nero. Prosím ťa. Nebudem sebecký a postavím niečo, čo bude dobré pre všetkých. A to je? Uvidíš. Dynamit. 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 Udelá. Sorry, nechcel som ťa vôbec. Dobre pre všetkých, jasné. Au. Au. Au, bolia ma nohy. Au. Vypalíme veci a ideme ďalej? Vypalíme veci a ideme ďalej. Dobre. Ja sa idem pokúsiť na jungle a koľko bys. Čo mňa baví koľko bys? Kde je jungle biome? Ja som sa stratil. To si ešte otvoril dvere. Vidím mu ako menovku, dúfam, že to nebude... Dynamit. Mene to je Squid. Usvetlo. Nemali by sme... Ej, poďme jak gangstri, spravíme si znamenie. Akože sa rozlúčime z... Počkaj, zober oné. Pozri. Ej, tu máš... Je drevo? Ja chcem drevo. Tam máš drevo. Na konci sa vždycky takto rozlúčime, čo povieš? Sorry, ja ťa nechcem buchnúť, ja mi len ťukám do touchpadu. Takto. Zdravím. Ale to musíš klikať. Ja som omylom. Netrafil si ma. Omlga. Ja som klikol na čestu. Je rezeň. Rezeň je fajn, ale čo povieš na strips? Chicken strips. Chicken strips. Zober torčky. Au. Buchol si ma. Buchol si ma. Ideme ďalej. Takže neviem koľko to je. Do džungle. Neviem koľko to už natáčame, takže pre istotu sa rozlúčime. Takže, vítajte, teda, čaute, a vidíme sa pri ďalšom dieli. A, peace. Peace.